kapitán Star Trek, hviezdny denník 005 011 1000 00 11 100001. Práve sme sa dozvedeli, že náš kamarát Pejrák nezahynul v strašných bolestiach, alebo sa iba vysrať. A tie hrozné zvuky, ktoré vydával, nebolo tým, že mu čarodejnica rvala čreva, ale iba proste to, že to hovienko nechcelo opustiť jeho útroby. Pejrák, povedz nám, ako sa cítiš teraz. Nič mi nebolo, je mi lepšie. Áno, to je náš kamarát Pejrák. Áno, je živý a zdravý, vidíte to, hej. A šlape pred nami, je s nami, hej. Začínam pomaly veriť, že k čarodejnici dojdeme úplne živí a zdraví a že všetko bude úplne v naprostom poriadku. Kapitán Star Treku, jednotky a nuly, končím.